Ahoj, mám pre teba 5 tipov, ako úspeješ na castingu. Poďme na to. Takže prvý základný tip je prísť vôbec na ten casting. Je to triviálna vec, ale naozaj ľudia ľutujú to, čo nespravili vo svojom živote, než to, čo spravili. Takže keď vidíš nejaké príležitosti, tak určite sa ich chop. Druhý základný bod je, že prvý dojem je všetko. Jednoducho sa obleč primerane, buď primerane upravený a je dôležité, čo z teba vyžaruje, aký si, aká si osoba. To znamená, buď milý, usmiatý, aj keď si mal deň na 3 bodky, ale jednoducho buď vždy milý a prídi na čas. Jednoducho casting sa začína nie len vtedy, keď už stojíš pred porotou, ale už ako vôjdeš do miestnosti, takže dávaj si pozor. Takže bod číslo 3. Priprav si základné modelingové pózy, pretože na každom modelingovom castingu sa ťa to môžu spýtať, ako pózuješ, a je dôležité vedieť aj ukázať catwalk, alebo teda chôdzu na modné prehliadky. Ak ideš na casting na herectvo alebo na výberové kola súvisiace s herectvom, tam samozrejme budú od teba žiadať, aby si zahral rôzne emócie. Takže buď pripravený, to je tiež základ. Ďalším dôležitým bodom je výber stylingu alebo outfitu, ako sa oblečieš. Vol naozaj veľmi jednoduché oblečenie, ako basic džínsy, jednoduché tričko bez nápisov, a to platí aj pre castingy súvisiace s herectvom, nielen modeling. Čo sa týka ešte modelingu, dievčatá, dbajte na to, vy nevidíte na nejakú súťaž v make-upe, ani nejakého hairstylingu, ani nail designe, takže buďte naozaj veľmi prirodzené s minimálnym make-upom. Je to veľmi easy. 5. bod, celkový dojem. Dbaj na to, ako aj pôsobíš. Je veľmi dobré byť prirodzene sebavedomý. Pozor, ale nemá to nič spoločné s pýchou, s nejakou aroganciou, nadradenosťou. A dôležité je mať aj informácie o tom castingu, kam ideš, prečo, čo sa má fotiť alebo natáčať, keby sa ťa aj spýtali nejaké doplňujúce informácie. Čo nie je veľmi zvyklé, ale vieš, príprava robí majstrov. Takže držíme ti palce. Čau.